Porota uznala Donalda Trumpa vinným v procese týkajúcom sa zatajenia platieb pornoherečke Stormy Danielsovej. Stormy mala s Trumpom v roku 2006, keď už bol ženatý so súčasnou manželkou Melanie, viackrát pohlavný styk. Neskôr jej zaplatili $130,000, aby o tom mlčala. Je to prvýkrát v histórii Spojených štátov, čo bol prezident odsúdený za trestný čin. Keďže herečka v minulosti opísala sex s Donaldom ako najhorších 90 sekúnd svojho života, odporcovia Trumpa označili túto rýchlovečku za najdrahších 90 sekúnd sexu v histórii. A zároveň ďakujú pornohviezde, že obetovala svoje pracovné nástroje pre potreby demokracie. Keď si tam spomínala Melanie, áno, tak Trump bol trikrát ženatý. Raz si zobral Češku, raz Britku a raz Slovinku. A Američania to komentujú tak, že sú zamestnania, ktoré Američanky jednoducho nerobia. Slovinku. Slovinka. Tá Melania. Hej, hej. Slovinku, tak. Aby keby... Slovinku. Ja som to analyzoval, toto, ak dovolíte. A tu je písané, viackrát pohlavný styk mal s tou dotyčnou herečkou, povedzme. No, áno. A ona súčasne povedal, že to je najhorších 90 sekúnd svojho života. Takže ak vychádzam z toho, že v Nemecku podľa štatistických zistení sex trvá 8 sekúnd, tak ona musela s ním 11-krát mať ten sex, keď dosiahol až 90 sekúnd. Ako inak, no. V každom prípade ten prevod tých $130,000 určite trval dlhšie ako ten sex. Milan, keď si spomínal tú herečku, tak si tak ako dosť pochybovačne, ale to je jediná herečka, ktorá môže s hrdosťou o sebe povedať, všetko, čo som dosiahla vďaka cez postel. To áno. A je to pravda. A je to pravda. To musím upraviť, lebo Česi na to majú nádhernú odpoveď, že ako si sa dostala ku kariére? Ja přes kostel. To je iné. Ale ja inak celkom neviem, títo Američania, najprv Bill Clinton a Monika Lewinská, teraz Donald Trump a Stormy Danielsová, proste, ak sa to aj toto dialo v oválnej pracovni, tak môžeme spokojne svedomím proste povedať, že ten Bielý dom to je jeden veľký bordel. Akože naozaj, že tak to vyzerá. Ale mňa hlavne, neviem ako vás, ale ja vždy si predstavujem, jak my to máme vo zvyku. Ja som rozmýšľal, predstavoval si, že čo tam vtedy robila tá ochránka prezidenta, lebo však oni nemôžu len tak najvyššieho ústavného činiteľa Spojených štátov nechať samého v izbe s nejakou nepreverenou osobou, že práve oni tam stáli tak otočený chrbtom, chudáci ten Trump, že nekúkať chlapci, nekúkať a teraz zrazu tá na ňo vylizla, on že čo sa deje pán prezident, a on že menisku z idioti je. Podľa mňa ona ich preverila všetkých. Stormy mala film pre dospelých, takže vieme si predstaviť asi ako. A ten film mal názov Jej tretie rodeo. A keď mala podobné rodeo... Ty si to videl, Marian. Ja som... Ber to tak, že som sčítaný. Dobre. Čo? Keď mala podobné rodeo s Trumpom, tak zabudla si bičík. Tak musela zobrať z nočného stolíka časopis a mlátila ho časopisom. To si nevymýšľam, to je potvrdený fakt. Odznelo to v súdnej sieni. Počkaj, bičík, a tak vznikli bičíkovce? Tak vznikli bičíze.